by sa na teba vyprešlo. Keby tam bola vláka chvapané, tam to máš malo začať. Mám! Bravo! Tam je nikto neč. Tam je nikto. Rúž, tak dobre. No, sa to topí. Lebo ti to práky krúžiť, keď máš si povedal. Topí sa to. No, toto ide. Ja viem, Ešte sa ne. Chutnáš? Ono to vyvinúci. Preto? Keď to voda, to znamená premieňa sa na kámen. Môže jesť potom?